Vítajte na ďalšom teste, tentokrát elektrickom, a testovať budeme elektrický Volkswagen Crafter, alebo teda e-Crafter. No a asi najpodstatnejšie veci hneď na začiatok. Aké má užitkové vlastnosti? Tu je na tom naozaj veľmi dobré, pretože užitkové vlastnosti tohto auta sú úplne rovnaké, ako keby ste si kúpili konvenčný Crafter poháňaný naftovým motorom. To znamená 10,7 m3 objem nákladového priestoru a podľa verzie užitočné zaťaženie od 975 kg až po 1,75 tony. Čiže v tejto oblasti Crafter nerobil žiadne kompromisy. Je to vďaka tomu, že akumulátor je uložený v podlahe, čiže to, čo býva pri viacerých elektromobiloch výhoda, a lepšie ťažisko, čiže lepšie jazdné vlastnosti. Batéria má kapacitu 35,8 kWh, tvorí 264 článkov s napätím 3,7 V. No a dojazd. Keď ju nabijete na 100%, ukáže vám palubný počítač dojazd asi 120 až 126 km, závisí od toho, aké je práve počasie. My, keď sme auto prebrali, tak boli mínusové teploty, minus 4, minus 5. A vtedy ten dojazd bol o malinko nižší, ukazoval palubný počítač dojazd nejakých 115-116 km. A v mestskom prostredí, pre ktoré je toto auto určené, a to asi dnes viackrát zopakujeme, pretože pri elektromobilite v užitkových dodávkach sa možno ešte viac treba pozerať na účel, na aký je to auto postavené. A Volkswagen to otvorene deklaruje, že toto auto bolo postavené na last mile delivery, to znamená na dodávky v meste. A tomu zodpovedá aj ten dojazd. Ten dojazd nie náhodou stanovili pri vývoji na zhruba tých 120-125 km, pretože tomu predchádzala analýza, pomerne zložitá a rozsiahla analýza potrieb zákazníkov, ktorí si kupujú dodávky od Volkswagenu. Z tejto analýzy inžinierom vyšli zaujímavé dáta, a to také, že 70% zákazníkov má ten denný nájazd medzi 70 až 100 km. A preto aj e-Crafter dostal zhruba v tomto rozmedzi 120 km dojazd, čím by mal pokryť drvivú väčšinu potrieb svojich zákazníkov. Ale ešte raz to zopakujem, bavíme sa o prevádzke v meste, čiže nebolo by voči tomuto autu fér chodiť nejaké medzimestské trasy a potom sa sťažovať na dojazd. V mestskom prostredí pri trošku predvídavej jazde vám budú ubúdať kilometre dojazdu priamo úmerne reálne prejdeným kilometrom. Tak toto zatiaľ bolo v našom teste, uvidíme, ako to bude na teste s kuriérom. Trošku tam budú možno iné podmienky, viac zastavení, a vzadu bude samozrejme nejaké zaťaženie, čiže sám som zvedavý, akým spôsobom sa to bude meniť tam. Veľkou výhodou e-Craftera je rýchle nabíjanie. Zhruba za 45 minút dobijete batériu z 0 na 80%. Dokonca nabíjanie si môžete časovať, čiže pokiaľ by som chcel, aby sa vozidlo začalo nabíjať neskôr, viem si to nastaviť. Dobrzdie, jak si hovoril. Že máme koľko hodín? 9 a vyrážame s Optim do ulic. Ideme na to, no. Som zvedavý, že koľko najazdíme dnes. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me
me right. Your dark hair with those eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. Ty hovorí, že už vzbudzujeme pozornosť. Áno, áno. Ľudia sa zaujímajú. Ľudí zaujíma, že čo to za elektrickú dodávku im tu donieslo. Zásielku. A pýtajú sa na dojazd. Čo, ide preč, nejde? Jaký tam máme zatiaľ dojazd? 82 km. No. Zatiaľ dobre. Zatiaľ dobre, no. Treba na obranu Aircraftera povedať, že je teda chladné počasie, čo tej batérii dvakrát nepomáha. Ale uvidíme. Ja myslím, že to dáme. Jaký máš z toho auta zatiaľ dojmy? Vieš čo, veľmi dobre, čo sa týka manevrovateľnosti, čo sa týka pohodlia, celkového takého pocitu z toho auta je úplne výborné. A uvidíme ďalej, no, že zatiaľ spokojnosť. To zrýchlenie je fakt fajn. Ako sa ti pracuje s tou rekuperáciou? Vieš čo, dobre. Niekedy to tak nevnímaš, ale možno keď sa na to zameráš, že keby si to mal stále a že závisí na tom. Pardon, dobrý kuriér UPS. Mám pre vás balík na Jegenežsku. Ste doma? Tak mi dojdite prosím von, ďakujem pekne. Majte sa, dovidenia. To som chcel povedať, že keby mám to na skúšku, prvýkrát ho mám, ale že keby možno na tom mi záviselo, že celý deň jazdím a že potrebujem vlastne, aby to auto vydržalo, že by som sa na to viac zameriaval, ale je to v pohode, hlavne si zvykne, že nemusíš tak skoro brzdiť, že teraz pustím brzdu, teraz to rekuperuje a v podstate nemusím dobrzďovať, hej. A na to keď sa naučím, alebo naučí niekto, tak to budem asi využívať hodne. Je to také, že nemusím šlapať na brzdu, auto dojde, kľude do zakruty a potom sa len pridá plyn a ide. Takže dobre. Vadí je zatváranie zadných dverí. To mi vadí dosť, lebo ich otváram asi 80 krát za deň bežne a aby som to nemal kde chytiť a normálne zavrieť, to sa mi zdá také trošku divné. Ale ináč musím pochváliť, no. Že jazdí sa na tom príjemne, však to už som vlastne hovoril. A zatiaľ okrem toho, a neviem, či tie schodíky ešte nie sú také trošku, ale to je zase... Ten nástupný schodík, myslíš? Hlavne tento bočný je taký, že tam ti popadajú baličky dole, vieš. Jaj, hej. A otvoríš dvere a vypadnú ti, ale tak to je také, že myslím, že to sa dá prekusnúť v pohode. A tie zadné, tie sú docela v pohode, to je všetko o zvyku, že vlastne ideš hore. Takže dobre. A ešte toto. Ešte toto mi vadí. Čo je zatiaľ taká najkomplikovanejšia vec na tomto aute pre teba? Najkomplikovanejšia? Není tu nič také. Není tu nič také. By som povedal, že príjemné auto. Nemám také výčitky. Trošku mäkké sedadlá sú na môj vkus. Mám radšej také tvrdšie, ale však to je každého osobná vec. Ale nič také. Nič mi tu nevadí. Nič. Dobre. Uvidíme s tým dojazdom, no, že sme zatiaľ nejaké polovičke, alebo ja neviem, no v polovičke zhruba rozvozu, tak uvidíme, že či to vydrží do konca, ale tak málo by, dúfajme. Zatiaľ to tak vyzerá. Zatiaľ to tak vyzerá. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night.
I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair. Príjemné zistenie má dvojitú manipuláciu. Jedenkrát musí pretvorať celé. Odprávať a neviem, dve bežky robiť. Mal som byť na sedmičku a som na 3. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me. Tak, Oty, ako by si to dneska zhodnotil, ako sa ti jazdilo, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo? Takže ďakujem za možnosť, to v prvom rade, že som sa mohol odviesť v takomto modernom aute. Páčilo sa mi v podstate na ňom všetko, lebo je to nové auto, je to nová technológia, som nadšenec nových technológií, takže príjemne. Auto sa riadi výborne, viac menej ako osobné auto, užívateľské prostredie je super, krásne riadenie, radenie, proste nemám čo tomu vytknúť. Jediné možno, čo sme sa bavili, že to zatváranie tých zadných dverí, že mohli vymysleť trošku šťastnejšie, lebo dosť sa s tým trápi, keď to človek musí tak viackrát denne pootvárať. No a čo sa týka, že to je elektrické auto, tak báli sme sa, že to nedáme, nakoniec to dopadlo úplne výborne. Auto ešte zostalo kopec energie a myslím, že ten dojazd veľmi záleží aj od štýlu jazdy a určite treba nejaký čas na to, aby človek si proste na to zvykol, že čo s tým autom môže a čo nemôže a koľko sa dá ušetriť energie aj tou rekuperáciou a s tým, že menej sa brzdí a viac predvída, že trošku to nutí to auto toho šoféra viac mysleť tak, neviem, jak defenzívna jazda, myslím sa to volá, že viac pozerá človek dopredu, že čo sa bude diať tých pár minút a že proste nemusí toľko brzdiť a myslím, že z toho sa dá, hej, že ten dojazd je taký kvázi relatívny a u niekoho to možno bude tých 100 km, u niekoho to bude možno menej, ale je to podľa mňa na práci s tým autom, no samozrejme aj od poveternostných podmienok. My sme mali dneska fajn 12 stupňov, trošku oblačno, ale v pohode a neviem, autu není čo vytknúť, ozaj. Je vymyslené pre ľudí, pre kuriérov, pre dopravcov, proste je tu pohodlie. Na môj vkus trošku mäkká sedačka, mám rád skôr také tvrdšie sedenie, ale všetko je po ruke, je tu dostatočné množstvo odkladacích schránok, či už uzatvárateľných, alebo takých voľných na papiere a na mince a na veci, ktoré vlastne sú spojené s tou prácou, plus nejaké USB porty na nabíjanie, čo veľmi chválim je, že po ruke mám držiak nápojov, že nemusím sa tu niekde dole to hľadať a neviem, čo by som ešte k tomu povedal, fakt som si príjemne zajazdil, vedel by som si na to zvyknúť, na takýto typ auta, no. A technologicky teda schvaľuješ, že je to dobre vymyslené, funguje to, hej? Myslím, že je to fajn. Pre takých kuriérov, čo možno do tých 100 km spravia, vedia si to auto nabiť niekde v práci, alebo proste mať ho niekde v BP na ráno pripravené, zase nabité. Myslím, že je to OK. Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?